Posaďte sa, doktorka Skalová. Nie, ďakujem. O čo ide? O jasné neuposluchnutie môjho nariadenia o prevoze pacientov do nemocnice na Vrškoch. Ako mi to vysvetlíte, pán primár? Počuli ste, čo som ráno povedala? Áno, počul. Prečo ste ma neposluchli? No, pri všetkej úcte, pani Marková, lebo som vaše nariadenie považoval za mimoriadne hlúpe. Prosím? Viete, obidve pacientky boli v kritickom stave a neoperovať ich okamžite by znamenalo istú smrť. Lenže jedna z nich zomrela tak či tak, nemám pravdu? Prepáčte, pani Marková, ale rozdeľovať pacientov na tých, ktorí si našu starostlivosť zaslúžia a na tých, ktorí si ju nezaslúžia, považujem za vysoko nehumánne a takisto v rozpore s lekárskou etikou. Skvelé, že to hovoríte, doktor Vrabec. Všetci tu máte plné ústa humánnosti a ľudskosti. Tak zmerajme silu vašich slov proti sile vašich činov. A toto má byť čo? To, doktor Martiniak, je vyčíslenie operácií, ktoré ste dnes, podotýkam, proti mojej vôli, a teda aj proti vôli pána Davidského, vykonali na pôde tejto nemocnice. Suma sumárum to tie pacientky vyjde na 32 000 eur a nejaké drobné. Myslíte si, že na to majú? Myslíte si, že dámy, ktoré musia chodiť do Rakúska opatrovať dôchodcov, majú len tak 30 000 na zvyš? Nie? Tak potom mám iné riešenie. Zaplatíte to vy. Takže, ktorý z vás ľudomilov a filantropov sa na to podujme? Kde je teraz to vaše bezbrehé hrdinstvo? Dobre, Marek, ty si s týmto akože v pohode? A čo som mal podľa teba robiť? Ja som to chcel zastaviť, ale to sa nedá. Tak je pravda, že niekto to musí zaplatiť a ak sa nenájde poisťovňa, tak... Pán Hauptmann, zaplatíte to vy? A čo vy ostatní? Stratili ste reč? Čo tak zrazu? Dobre, stačilo. Operovalo sa na moju zodpovednosť, ja som neuposlúchol nariadenie, zaplatím to ja. Výborne, pán primár. Poprosím vás, vypíšte mi splátkový kalendár a keď už ho budete robiť, tak mi rovno vypíšte aj moju výpoveď. Filip, prestaň, neblázni. Nebudem pracovať v nemocnici, ktorá selektuje pacientov. Dovidenia. Filip, pán primár. Máte, čo ste chceli.